Cieľom tejto akcie je vlastne prilákať mladých do tohto obchodného centra, aby vlastne nesedeli len pri počítačoch, aby robili niečo užitočné. Môžu vyhrať nejaké ceny. A ďalej by sme sa chceli touto cestou aj prezentovať ako Popradský mládežnícky parlament a takisto by sme chceli aj ponúknuť a prezentovať produkty obchodov, ktoré sa nachádzajú v tomto obchodnom centre. Ľudia budú môcť hlasovať za svoju najlepšiu sochu, za svojho favorita, a to tak, že vyplnia hlasovacie lístky na našich stanovišťach, ktoré budú 3 a budú môcť hlasovať iba jedenkrát. Dobrovoľníci zo stredných škôl hrali figuríny vo výkladoch a prezentovali produkty trošku inak. Obliekli sa do odevov predajne, v ktorej pozovali, a ich cieľom bolo byť zodpovednou sochou, to znamená veľmi sa nehýbať, nerozprávať a hlavne dobre vyzerať. Podľa mňa to bol skvelý nápad, je to veľmi kreatívne a myslím, že si tí ľudia celkom to užijú, len je to veľmi náročné stať tak dlho vo výklade a v podstate sa nehýbať. Je to celkom zaujímavá akcia, nikdy som nič podobného nevidel tu na okolí, tak sa mi to páči, je to v pohode. Ja si myslím, že to viacej upúta zákazníkov, ten výklad, tie živé soky, jak tie obyčajné, umelé, a ako keď sa hýbu, menia úsmevy na tvári tých ľudí. Je to super nápad, veľmi pekný. Pre televíziu Poprad Andrea Bašistová.